Čaute, dnes začneme tak trošku netradične a budeme šiť dres na bicykel. Takže budeme si šiť takýto krásny dres s ružovou, čiernou a rukavy budú srdiečkové, dvojité. Tento dres je šitý z plavkoviny od firmy Takoj, krásne pružná. Veľmi príjemná inak na telo. Ako ste si mohli na drese všimnúť, ja som pokombinovala ružovú plavkovinu, potlačenú srdiečkovú a taktiež čiernu s bielým zipsom. Takže poďte spolu so mnou si ho ušiť. Tak a tu už vidíte detaily týchto plavkovín a poďme strihať. Dlhšie som rozmýšľala, ako skombinujem tieto tri farby. Nakoniec som sa rozhodla pre čierny základ, po stranách bude ružová a na rukávoch bude naša potlačená srdiečková. Odporúčam ozaj ostré nožnice, aby sa vám látka nezaťahovala. Zo strihu si nezabudnite samozrejme vykopírovať aj všetky značky. Predná strana sa kopírovala dvojmo zrkadlovo, zadná strana v prehybe látky. Tu som vyskúšala rezacie koliesko, ale mám pocit, že s nožnicami to išlo oveľa ľahšie. Toto sú vlastne moje boky, ktoré som chcela rúžové, tak som vystrihla z rúžovej. Tiež nezabudnite si označiť všetky značky. A tu už striham rukav, samozrejme dvojmo a zrkadlovo. Čiže na obidve predné časti na bok som si pripevnila ružovú a idem to takto prešiť. Ja som šila všetko, alebo aspoň všetko, čo sa dalo overlockovým strojom. Nezabudnite si najprv vyskúšať na kuse látky, ako vám bude začisťovať a ako sa vám bude šiť a potom si to dajte na ostro. Pozrite, jak to krásne zašilo z jednej strany aj z druhej strany. Čiže keď máme tieto dva boky prišité k prednej strane, teraz to prichytíme a ideme prišívať k našej zadnej strane. Samozrejme, kto nemá overlockový stroj, môže kľudne prešívať aj na obyčajnom stroji. Nezabudnite si ale prestaviť stroj na pružné stehy, na pružné látky, aby sa vám tieto stehy nepopukali pri naťahovaní. Tu už vidíte, že máme prišitý stred aj k prednej, aj k zadnej časti. Tu mi bohužiaľ došli baterky, takže som nenatočila, ako šijem rukav. V podstate ho prehnete na poli a prešijete v strede. Teraz si tieto rukavy vložíme k prednej a zadnej časti. Podľa značiek priložíme, aby nám všetky značky sedeli a prešijeme. Pri šití týchto rukávov sa neponáhľajte, kľudne si aj dvakrát skontrolujte, či vám sedí značka na značku.
Teraz príde tá trošku náročnejšia časť, budeme prišívať zips. Ja som si nažehlila na moje predné časti zažehľovacú mriežku, aby som trošku vystúžila tieto predné časti. Odmerajte si pásik tejto mriežky, kde budete mať zips a tam ho nažehlite. Mriežku samozrejme nažehlíme z vnútornej strany, potom stiahneme ochranný papierik. Zips vždycky prišívame lícom k lícu k látke. Odporúčam najprv si ho prišpendliť, skontrolovať, či vám sedí, či ste si dali dobre strany na dobre strany a až tak prišívať. Tu môžete pekne vidieť, zip som otočila, skontrolovala, smeruje lícom hore, čiže môžem ho prešiť. Samozrejme nezabudnite si prehodiť pätku za zipsovú. Keď už máme prišité obidve strany zipsu, ešte ho zazipsujeme a skontrolujeme, či nám sedí hore na krku. Spodné časti zipsov teraz priložíme zvyšnú látku lícom k lícu a prešijeme. Teraz keď to vlastne otočíme, budeme mať takto pekne začistený náš kraj, koniec zipsu, takže urobíme to isté aj na druhej strane a tiež takto prešijeme. To isté spravíme aj na vrchnej časti zipsu, čiže pri našom krku. Zips bude smerovať do vonku a prešijeme a vlastne keď to takto pekne otočíme, budeme mať pekne začistené. Zvyšok zipsu môžeme kľudne odstrihnúť. Nebojte sa, túto časť, keď odstrihnete, nebude vás škrabať, pretože bude skrytá pod našou látkou. Ak už máme obidve strany, aj vrchnú, aj spodnú začistenú, môžeme prešiť popri zipse. Ďalší krok v našom šití bude začistenie a vlastne zohnutie spodku nášho dresu. Ja som ho zohla asi tak 1 cm dovnútra a budem prešívať na obyčajnom stroji. Odporúčam si zvoliť novú ihlu a vhodnú na strečové materiály, aby sa vám nestalo to, čo mne o chvíľu. Ako vidíte, môžu sa to stať úplne hocikomu, nie je to žiadna hanba, sa to proste stáva, čiže nezúfajte, ľudia odšrubujte. Mne sa tam urobila na konci takáto chuchlina, alebo ako to mám nazvať. Snažila som sa to vybrať bez poškodenia mojej látky. Čo sa mi podarilo, tak môžem šiť ďalej.
A už keď som mala takto stroj rozobratý, tak som aspoň prečistila tie základné časti, povyberala pár špiniek a šijeme ďalej. Keď už máme spodnú stranu hotovú, začistenú, ideme na kolier. Prehneme dovnútra a prešívame tak, aby nebolo vidno naše švy. Tak čo, páčilo sa vám takéto netradičné video? Trošku sme odbočili od všetkých tých tašiek a oblečení obyčajných na leto ku takémuto dresu. Ja verím, že kombinácie ste si vychytali podľa seba. Teším sa na ďalšie video s vami, budem rada za každý like, za každý odber, tým podporíte môj kanál, nič vás to nestojí a mňa tým veľmi potešíte a vidíme sa pri ďalšom videu už čoskoro. Čaute!